Aj hotovo. Konečne máme tú strechu opravenú. Ešte, že nám tí kamaráti pomohli. Ja si predstav, že by sme to museli robiť sami. Kamaráti ťa vždy podržia. Ja. Len ešte nám nezateká. Aj dobrý kamoši, to proste je nás nezaplatenie. A ja viem o tom jednu výbornú rozprávku. O čom? O dobrom priateľstve. Chceš, porozprávam ti? No tak daj, po dobrej práci, dobrá rozprávka padne vhod. Bolo to takto. Bol raz jeden salaš a tam býval bača, ktorý mal psa Bodríka. Bol to dobrý pes, ovce vedel skvelo postrážiť a ani jedna sa mu nestratila. Hoci mal bača ovečky rád, leto bolo horúce a tak namiesto pasenia oviec radšej sníval o zámorskej dovolenke. Bača si každý deň spočítal ovce a nikdy mu ani jedna nechýbala. Vlk veru mohol salaš len na prázdno obchádzať. Po čase však Bodrík zostarol a začal krývať. A na čo ja vlastne živím, staré psisko? Keď už aj tak nevládze. Bača si zohnal nového psa, mladšieho, a Bodrík sa utiahol na smetisko. Mladý pes sa nasťahoval do Bodríkovej búdy. Ľahol si vedľa a zaspal. Tej noci prišiel zase vlk. Bodrík si ho hneď všimol. Ale keďže bol slabý, nemal síly a nohy ho neposlúchali. Miňami, no poď, ty pôjdeš pekne so mnou. Ha.
jedna ovečka, druhá ovečka, tretia ovečka, piatá ovečka, šiesta ovečka. Jedna ovečka, druhá ovečka, siedma ovečka. A vtedy si Bača uvedomil, že toto by sa Bodríkovi nestalo. Preto si ho znova zavolal. Bodrík, hýbaj! Poriadne mu dal najesť a mladého psa vrátil. Ty tu čo chceš? Bodrík! No čo by som chcel? Ovcu? Tak na to zabudni. Ale. Tak sa rozdelíme pol na pol. Aj tak ťa Bača riadne nenachová. Včera som bol hladný, ale dnes by dal Bača dosť najesť. Som zase dosť silný a ovcu ti nedám. Ale Bodrík, sa dohodnime. Veď si predsa rozumný pes. Žiadne vyjednávanie. Choď učial to. V tom prípade sa chystaj na potičku. Vieš ty vôbec, čo to je? Viem, neviem, je mi to jedno. Len čo si zajtra ovce obriadím, môžeme sa stretnúť. Dobre teda. Zajtra sa vidíme. Priprav sa na riadnu lombovačku. A nezabudni sa rozlúčiť doma. Možno sa už nevrátiš. Len čo vlk odišiel, pobral sa zháňať pomoc. Nazdar, medveď. Je doma tvoj muž? Varí obed. Nemôže. No, ja len, že či si nechce zarobiť. Vyzerám ako niekto, kto si nechce zarobiť. No, zajtra sa mám byť s Bodríkom. A potreboval by som kryť chrbát, keby sa to nejako zvrtlo. Len či budeš mať čím zaplatiť. Dohodneme sa. Keď sa zbavím Bodríka, jedla bude až. Modrička, si doma? Modrička! Čo tu hlákaš? Deti mi zobudíš? No, ja len, že Bodrík mi nechce dať ovcu a zajtra sa mám s ním stretnúť. Zháňam pomocníkov. Bodrík? Tak to nie je môj obľúbenec. Niekedy sa na mňa škaredo pozerá. Rátej so mnou, ale chcem za to ovcu. A je dve. Bodrík už tušil, že vlk šije na neho dajakú búdu. A preto sa poistil. Tu je Bodrík. Hovorím s kocúrom Murom. Čauky, mňauky, Bodrík, si to ty? Muro, čauky, hauky. Už som aj zabudol, ako znie tvoj hlas. No čo, ako sa máš? Dobre, robím ochránku v mlyni. No to som rád, že si nevyšiel z cviku. Pamätáš si, ako sme spolu v škôlke chytali myši? Jasné, to bola zábava. A ty sa tým teraz živíš? No to je výborné. No, ale počuj, mám tu taký jeden problém. Som samé ucho, kamaráti si majú pomáhať. Priatelia, zajtra sa mám stretnúť s tým Bodríkom. Takže čo navrhujete? Tak, ja by som navrhovala Bodríka chytiť, zviazať a zle s ním naložiť. No dobre, ale to by sme ho najprv museli chytiť. No tak sa prezlečme za ovce a budeme ho môcť ľahšie chytiť.
Nemáme také kostýmy. Niečo iné navrhnite. Ja by som navrhovala Bodrika obkľúčiť. Tak ho budeme môcť ľahšie zviazať a strašne zle s ním naložiť. Lenže ako ho chceš zviazať? Toho najprv musíme chytiť. A čo keby sme mu do jedla nasypali uspávací prášok? Áno. A tak by sme ho mohli ľahšie chytiť, zviazať a... Dobre, dobre, ale on už určite príde najedený, takže čo navrhujete? Tak, ja by som navrhovala Bodrika prepadnúť. Potom ho môžeme zviazať a úplne hrozne s ním naložiť. No dobre, ale čo keď nebude sám? Tak, to by sme mali zistiť. To nechaj na mňa. Ahoj, prasiatko. Dlho sme sa nevideli. Potrebovala by som pomôcť. Jasné, kamošku, kedykoľvek. Volal som aj Murovi. Ten príde autobusom zajtra na obed. Zajtra so mnou počítaj. Máte pre mňa bicykel? No. Zdá sa, že nám jeden chýba. Dva sú tu naviac. Mama! Zemiačiky! Čo robí ten tvoj tato? Ospravedlňujte ma. Musím ísť. Kamaráti, som rád, že ste tu. Stavím sa, že vlk na mňa nachystal nejakú pasu. Nebojte sa, keď sa najem, som neporaziteľné. Hej, prasiatko je drsný, ak raz som ho videl, ako papa košku z mlieka. Fúj. Ale zase ty si vedel zjesť rybacký natierku. To už hej. Ja som dokonca zjedlo aj cviklový šalát. A ty si zase nevidel zaspať po obede. Ja by som spal celý deň, aby som bol v noci čerstvý. A aký si mal obrázok na skrinke? Ja traktor. A ty? Ja Karpiol. Ó, chudák Muro. Nič si z toho nerob. Ja veru, boli, že to časy. V škôlke sme sa naučili všetky dôležité veci, čo nám treba do života. Cenné veci do života poznáme už od škôlky. Vždy vrať hračky na poličky a zaparkuj trojkolky. Come on.
Takže priatelia, vy sa schováte a keď sa priblížia, skočíte na nich a zaskočíme ich. No počkaj, máme na nich skočiť či ich zaskočiť? Ale to sa tak iba hovorí, akože ich máme prekvapiť. No ja na nich radšej skočím a vy si ich zaskočte. No ja si ale asi najprv odskočím. Už idú. To sú oni. Pripravme sa. Fúj, ale sa mi zle kráča. Predsa len už je to nejaký ten rôčik, čo som prestala chodiť do školky. Pozrite sa, ako sa to prasa kýve zo strany na stranu. No a čo, už nevládze. Je staré, tým lepšie. Ale figu, to určite zbiera skaly po ceste, aby ich do nás hádzalo. Myslíš? A sledujte toho malého kocúra. Ako tou šablou blízka. Akou šablou? To nemá chvost? To bude nejaký šermiar. Aj na tej zastávke sa mi zdal akýsi odvážny. Ale nebláznite, to sú len takí tajtrlíci. S nimi si ľahko poradíme. Na miesta. Poďme. Vidí, vraví hor, hor, hor. Vrní, vrní, vrní. Čože? On ma vidí? Vraví v trní, v trní, v trní. Tak, sme tu. Jaj, utíkajme. Lučko, utíkaj ty. Tak ste tu? Sú tu. Takto kamaráti pomohli Bodríkovi zahnať divochov do hory a od tých čias sa mal Bodrík na salaši dobre a nikdy mu nič nechýbalo. A za jeho vernú službu ho Bača zobral k moru na dovolenku.